Bonbon? Víte předem, jestli si ho vezmu? Jaká bych to jinak byla vědma? Ale jestli to víte, jak se můžu rozhodnout? Ty jsi sem nepřišel, aby ses rozhodnul. Už si to udělal. Tady chceš jen pochopit, proč si to udělal. Táto scéna zamotala neskutočnému množstvu ľudí hlavu. Áno, pár minút predtým je množstvo ďalších vecí, ktoré si možno rozoberieme v nejakých ďalších videách. Avšak ja sa chcem venovať konkrétne tejto malej téme, lebo ide tak do hĺbky a nemám rád niečo na povrchu, takže poďme sa tomuto povenovať. V prvom rade tu by som chcel povedať hneď na začiatok niečo, čo je veľmi dôležité. Tento kanál celý má byť o tom neponúkať dogmy, ponúkať možno otázky, možno iné uhly pohľadu, lebo to je to, čo aj mňa inšpiruje a zaujíma, pozerať sa na veci inak, vidieť veci inej perspektívy a takisto neodsudzovať, takto to je, takto to nie je a možno obidve roviny viem nejakým spôsobom skombinovať a nájsť si v tomto svoje. To znamená, že sa tu budeme pozerať na viacej rovín ako jednu, na viacej úrovní a vždy tu hľadáme spolu pravdu a tá pravda môže mať z inej perspektívy úplne inú tvár a nemusí sa vylúčovať a môže sa práve doplňať. Takže, poďme na to. Čo je to teda tá vedomá voľba? A môžeme začať troška racionálne, nech začneme tak troška zľahka. A to, tá prvá téza, tá prvá téma bude biologický autopilot. Neuroveci už dávno potvrdzujú, že to, čo vedma vlastne naznačila, že naše reálne rozhodnutia sa v mozgu udejú zlomky sekúnd a niekedy až sekundu predtým, než si naša vedomá myseľ povie, že rozhodol som sa. Ďakujeme za to našim neurónovým dráhám, keďže máme podobné situácie už 1000-krát zažité a mozog automaticky generuje rovnakú odpoveď. Stávame sa predvídateľnými. A môžeme z toho hneď otestovať v tomto videu. A ja ti dám otázku, akú príchod zmrzliny máš najradšej? Zamysli sa nad tým. A sám pre seba si povedz túto odpoveď. No a akú príchuť zmrzliny si vyberieš na budúce? No zrejme tú istú. Sme obeťami teda vlastných zvykov? Zväčša áno. Je pre náš mozog veľmi energeticky náročné robiť nové rozhodnutia, alebo teda môžeme to nazvať opačne, je to energeticky úsporné a bezpečné. Dokonca bezpečné je veľmi dôležité pre náš mozog, lebo náš mozog nás vlastne udržuje v tom bezpečí. Aj pre nás energeticky úsporné aj bezpečné robiť rozhodnutia, ktoré už poznáme. To znamená, tie energetické dráhy predurčujú naše budúce rozhodnutie. Ale, je tam malé ale, my môžeme trénovať náš mozog na nové rozhodnutia, nové perspektívy a možno práve vďaka tomu si aj tu pri tomto videu, lebo sa práve zaujímaš o nové rozhodnutia a nové myšlienky, nové pohľady. Môžeme teda my vedome trénovať ten mozog a narúšať tieto programy rôznymi spôsobmi. Ja tu prinesem len dva, ktoré vieš hneď dnes aplikovať a hneď si to vieš otestovať zase na svojom živote. Ako rukou si bežne umývaš zuby? Ak si pravák, tak to bude pravá ruka. Skús si odnes umývať zuby ľavou rukou. To znamená opačnou, ako si umývaš dodnes. Alebo ešte aj iná možnosť. Skús odnes chodiť do práce každý krát inou cestou. Nie tou istou cestou, ktorou si už išiel 1000-krát. Bude to zvláštne? No určite áno. Bude to nepohodlné? Pravdepodobne. Ale presne týmto diskomfortom vytvárame mozgu priestor pre skutočne nové rozhodnutia. Druhá téma, alebo druhý pohľad je troška spojený s bohmi, mytológiou. Ale tu si tam požičiame na to, aby sme si to len vysvetlili. A môžeme ju nazvať závisť bohov a dar nevedomosti. Túto tému môžeme skúmať hlbšie nielen teda cez tie neuróny,
A ponúkam len uhly pohľadu. A toto je jeden z nich. Niektorí ľudia veria, že všetko je predurčené. Je napísaný niekde tzv. Scenár nášho života a naše činy nie sú to len náhody. To sa nášmu egu samozrejme nepáči. Prečo? Lebo chce mať kontrolu. Aj my chceme mať kontrolu, nechceme byť len nejaké bábky, ktoré niekto ovláda. Ale ak je všetko napísané, aký to má zmysel, toto je otázka, ktorá sa tam hneď ponúka. Tu prichádza krásna myšlienka, často spájaná so starogréckou mytológiou, ktorá nám môže podhaliť možno časť tohto príbehu. Napríklad v Homerovej Iliade Achilles hovorí o tom, že bohovia nám závidia. Čo by nám tak bohovia mohli závidieť? Sú to nesmrteľné všemohúce bytosti. No, závidia nám našu nevedomosť. Závidia nám našu krehkosť. Vedieť všetko a môcť všetko môže byť naozaj počase nuda. Bohovia nám závidia to, že môžeme byť prekvapení, že sa môžeme tešiť ako deti pod vianočným stromčekom, lebo nevieme, čo tam bude. Túto možnosť oni nemajú. Pre nás majú veci zmysel a váhu práve preto, možno, že sú konečné. Že môžeme cítiť strach o niekoho blízko, že môžeme cítiť lásku, ktorá bolí. A takisto existuje legenda, ktorá hovorí, že sme my tí bohovia, že sme si vybrali prísť na zem a na to, aby sme zabudli. Aby sme zabudli na naše schopnosti a že sme sa vzdali vševedúcnosti kvôli tomu zážitku, kvôli tej hre zvanej život, ktorú sme v dokonalej forme proste nemohli prežiť. A možno preto Vedma hovorí, že ty už si sa rozhodol, ty si tam prišiel len pochopiť, mať ten zážitok. Môžeme to takto vysvetliť. Ďalšia rovina, môžeme ju nazvať karmická, vysvetľuje zase troška inú časť tej skladačky a možno pravda leží niekde medzi úplnou slobodou a úplným osudom. Vezmime si vzťahy zromantizované. Táto teória hovorí o karmických kontraktoch, že duše si pred narodením slúbili stretnutie, že v láske slobodnú vôľu nemáme a osud nám pritiahne presne k tomu človeku, ktorý nás má niečo naučiť, či už láskou alebo bolesťou. A nemusia to byť len partneri. Hovorí sa takisto aj o rodičoch alebo ľudí, ktorí nám chodia a odchádzajú z nášho života. Iný pohľad hovorí o životných milníkoch. Teda máme slobodnú vôľu v tom, kedy vstaneme a čo si dáme na obed, ale existujú tzv. Pevné body, križovatky, ktoré sú predurčené. Rozhodnutia, ktoré definujú predtým a potom. To znamená, náš život sa bude odvíjať inak od toho momentu tej križovatky, ako sa odvíjal predtým. Skús sa zamyslieť. Eviduješ vo svojom živote momenty, ktorým sa nedalo vyhnúť, ktoré datujú tvoj život pred a po? Ponúkam ďalšiu rovinu, ktorá môže takisto dovysvetliť, a to je tzv. Slobodná vôľa ako otcovská láska, alebo niečo, čo nás... Existuje niečo väčšie, ako sme my. Boh, vesmír, zdroj. A môžeme si to predstaviť ako rodiča. To je veľmi, zase nám to len má pomôcť. Každý si podľa vlastného vierovyznania alebo nejakú pohľadu na život si môžete tam doplniť, čo len chcete. Skutočná otcovská láska dáva dieťaťu slobodu. Pustí ho do sveta, nechá ho robiť chyby, dokonca ho nechá aj premarniť život, ak si to zvolí. A práve v tejto slobode je dôkaz určitej lásky. Rodič je tam pripravený pomôcť, ale neťahá za šnúrky ako bábkár. Toto je duchovný argument pre existenciu slobodnej vôle.
Ale je to zase len jedna z rovín, o ktorú sa môžeme oprieť, alebo ktorá nám môže reflektovať to, ako to naozaj je. A potom tu máme ďalšiu rovinu, energetickú. Čiže energia neklame. Ako to teda súvisí s Matrixom, aby sme sa navrátili späť k tejto téme, Matrixom a vedmou a konkrétne touto scénou? Tieto roviny, biologická, osudová, duchovná, sa nevylučujú. Matrix nám ukazuje, že žijeme v spoločnom poli, v spoločnom sne, v spoločnom programe, ktorý spolu tvoríme. Takisto niektorí kvantoví vedci tvrdia, že sme v nejakom sne, v nejakej digitálnej hre. Neviem. Keď Neo videl kód Matrixu, v podstate videl energiu, preloženú do symbolov. Energia je podstata. A keď sa začnete troška zaoberať kvantovou fyzikou, tak zistíte, že naozaj neexistuje hmota, ale všetko je zložené z energie, ktorá rôznym spôsobom kmitá a nám sa javí ako hmotnejšia alebo menej hmotnejšia. A energia je podstata tým pádom, podľa našej vedy. Všimnite si, že sme začínali vedou, potom sme išli cez mytológiu, spiritualitu a znova sme v tej vede. Energia neklame. My ju často vedome nevnímame, ale cítime ju cez intuíciu. Môže byť. Cítite nebezpečenstvo skôr, než ho vidíte. Asi myslím, že väčšina ľudí má takúto nejakú malú skúsenosť, ktorú samozrejme ťažko si vieme racionalizovať, ale máme väčšinou podobný prežitok. Cítime emóciu človeka skôr, než prehovorí. Niekto príde do miestnosti a vieme, že je nahnevaný bez toho, aby sme ho museli vidieť alebo aby sme musel prehovoriť. Vedma, oraklum, je bytosť, ktorá túto energiu číta dokonale. Videla Neovú energiu. Videla, že jeho podvedomie, jeho bytosť sa už rozhodla. Iba jeho logická myseľ to ešte nespracovala. Preto mu povedala, ty si sa neprišiel rozhodnúť, ty si sa prišiel pochopiť. Nejde o to, že nemáme na výber, ide o to, že skutočná voľba vychádza z hĺbky, ktorú si často uvedomíme až spätne. Kľúčom k slobode je teda uvedomenie. Keď pochopíme, prečo robíme to, čo robíme, prestávame byť len automatmi na reakcie a začíname skutočne žiť. No, ponúkol som vám v tomto videu množstvo rovín a ja budem veľmi rád, ak ich doplnete, lebo sme sa ich naozaj len dotkli. Keby sme chceli ísť hĺbšie a možno sa v budúcnosti k tomu dostaneme. Záleží na vás, aká téma, aká rovina vás viacej zaujíma, ale preto jednoduchšie pochopenie a množstvo iných pohľadov, ktorých sme sa tu dnes dotkli, vám pravdepodobne umožnia si urobiť vlastný obrazok, vlastnú perspektívu, niečo, čo s vami rezonuje, čo je pre vás OK, čo je pre teba OK. A budem veľmi rád, keď sa podelíte o nejaké pohľady do komentára, ak budete zdieľať toto video, komentovať ho, olajkujete ho, ja budem vedieť, že vás to baví a budem vedieť, aká časť týchto príbehov vás viacej zaujíma, aké máte otázky a môžeme na túto tému natočiť niektoré z ďalších videí a budem za to veľmi rád. Takže lajkujte, komentujte, zdieľajte, ja sa s vami lúčim a ďakujem za sledovanie. Majte sa krásne.